Zdravím vás. V tomto videu vám porozprávam o čakrách a ich funkciách. Vo vašom tele je mnoho čakier, ale v tomto videu vám porozprávam o hlavných čakrách. Každá živá bytosť má svoje energetické centra, aj naša Zem má svoje energetické centra, čakry, o ktorých poviem neskôr. Teraz sa budem venovať našim čakrám a začínam s koreňovou čakrou. Koreňová čakra sa nachádza v spodnej časti tela, kostrč a genitálie, má červenú farbu, má vplyv na rozmnožovacie orgány, pohlavné žľazy, hrubé črevo. Táto čakra, ak je čistá a funguje optimálne, má farbu rubínovo-červenú. Ako keď do svetla dáte rubín, vidíte priezračnú červenú farbu. Takže takto vyzerá táto čakra, ale aj ostatné čakry, keď sú čisté. Táto čakra dodáva nášmu telu elementárnu životnú energiu. Patrí k tejto čakre element Zem. Tejto čakre patria myšlienky a pocity týkajúce peňazí, kariéra, domov, bezpečie, majetok. Ak prežívame strach z toho, že stratíme zamestnanie či istotu, alebo veľa myslíme na peniaze, máme strach, že ich nebudeme mať, môžu tieto myšlienky blokovať túto čakru. Ak je blokovaná táto čakra, môže sa vyskytnúť zdravotné problémy týkajúce orgánov, ktoré sa tu nachádzajú. Tiež keď má niekto problémy s driekovou chrbticou, tak pravdepodobne má v sebe strach a neistotu, čo sa týka stability domov, práca. Kto má blokovanú túto čakru, jeho telesná stavba je veľmi chatrná, má málo energie telesnej i duševnej. Život mu prináša veľa ťažkostí. Harmonická činnosť tejto čakry. Človek prežíva hlbokú osobnú súdržnosť so Zemou a jej tvormi. Je spokojný, má stabilitu a silu a ľahko uskutočňuje svoje zámery. Druhá čakra je čakra sakrálna. Je k nej priradený element voda, má oranžovú farbu. Nachádza sa pod pupkom, asi tak 3 prsty pod pupkom. Ovplyvňuje orgány slezina, močový mechúr, rozmnožovacie orgány, prostata, obličky, tráviace šťavy, drieková časť chrbtice, semeníky, vaječníky. Túto čakru ovplyvňujú myšlienky a pocity, ako je sex, jedlo, pitie, alkohol, drogy, myšlienky spojené s našim telom, ako je sľad, náš sľad, váha, športovanie, tvorivá sila, kreativita. Harmonická činnosť tejto čakry prejavuje prirodzeným plynutím s prúdom života a citov. Nedostatočná činnosť vzniká potláčanie sexuality, potláčanie nežnosti. Ak je potlačená táto energia, dochádza k nedostatku sebaúcty,
ústrnulým emóciám a sexuálnemu chladu. Život sa zdá byť nudný a smutný. Tretia čakra je to čakra solar plexus. Má farbu žltú, element oheň. Nachádza sa tesne nad pupkom. Toto centrum je miestom fyzickej i duševnej energie, má ústrednú funkciu v ľudskom organizme, stadiaľto sa riadí vegetatívna nervová sústava. Ovplyvňuje brušnú dutinu, tráviacu sústavu, žalúdok, pečeň, žlčník, slezina, spodná časť chrbta, žľazy, pankreás. Pankreás má mimoriadne dôležitú úlohu pri spracovaní potraviny. Vylučuje hormón inzulín, ktorý má rozhodujúci význam pre rovnováhu obsahu krvi, cukru v krvi a pre látkovú výmenu. Táto čakra predstavuje naše slnko, naše centrum sily. Tadiaľto prijímame energiu slnka, ktorá vyživuje okrem iného aj naše éterické telo, čím dodáva životnú energiu aj fyzickému telu. Je to oblasť, kadiaľ z tela prúdi von naša emocionálna sila. Ovplyvňuje táto čakra naše medziľudské vzťahy a keď je táto čakra čistá, cítime sa svieži, radostný a vnútorne naplnený. Ak je táto čakra zablokovaná, tak sa cítime nevyrovnaný, pochmúrny. A keď pociťujeme hroziace nebezpečenstvo, v tom prípade sa táto čakra stiahne a vtedy cítime zovretie v žalúdku. Proste, ak máme z niečoho veľký strach a cítime nejaké nebezpečenstvo, je to aj istý pocit intuície. Určite už ste mali takéto, že stiahlo vás v žalúdku. Takže to sú tie pocity. A keď je táto čakra stiahnutá, tak potom všade vidíme len prekážky a nevieme nájsť východisko z negatívnych pocitov alebo z tých energií. Proste máme sebe strach, a že stratíme uznanie, máme strach z toho, že nás kontrolujú a tak ďalej. Harmonická činnosť tejto čakry nám dáva pocit pokoja, vnútornej harmónie so sebou, so životom, s naším postavením. Prijímame celú svoju bytosť a sme schopní rešpektovať iných. Naše želania sa spontánne plnia. Čakra srdca, element vzduch, nachádza sa v strede hrudníka a má farbu smaragdovo-zelenú. Ovplyvňuje srdce, pľúca, chrbát, žľazu thymus, dojčenská žľaza, ktorá reaguje na rast a riadí lymfatickú sústavu. Jej úlohou je aj povzbudzovať a posilňovať imunitu. Úlohou srdcovej čakry je spojenie sa s láskou. Vo svojej čistej a úplnej otvorenej forme je centrom skutočnej lásky bez podmienok.
ktorú nemožno vlastniť ani stratiť. Vaše pocity sú zbavené vnútorných zmätkov, konfliktov, pochybovania a neistoty. Milujete kvôli láske, z radosti z dávania, bez toho, aby ste niečo očakávali naspäť. Cítite sa bezpečne a doma na celom svete. Všetko, čo robíte, robíte zo srdca. Disharmonická činnosť tejto čakry sa môže prejaviť takým spôsobom, napríklad chcete dávať a vždy dávate pre iných, ale nie ste spojení s prameňom lásky. Nie ste schopní prijímať lásku a ste závislí od lásky, ste závislí od náklonnosti iných. Ak ste odmietnutí, cítite sa hlboko zasiahnutí, najmä ak ste mali odvahu otvoriť sa. Ak máte srdcovú čakru blokovanú, prejaví sa to chladom, ste nevyrovnaní a trpíte depresiami. 5. čakra je čakra hrdla, má farbu svetlo-modrú a elementom je éter. Je to centrum komunikácie a nachádza sa v oblasti krku. Ovplyvňuje čelustie, hlasové orgány, priedušky, horná časť plúc, hrtaň, plecia, uši. Slúži ako most medzi myslením a cítením, medzi našimi impulzmi a reakciami. Element éter v učení jógy sa používa za základnú látku, z ktorej sa s hustením formujú elementy zem, voda, oheň, vzduch. Stručne povedané, je sprostredkovateľom informácií na všetkých úrovniach. Harmonická činnosť tejto čakry je vyjadrovanie sa úprimne, bez obáv. Vyjadrujeme svoje pocity, myšlienky. Sme schopní dávať najavo svoje silné i slabé stránky. Sme úprimní sebe i iným. Náš hlas je čistý, naša reč je čistá. Vyjadrujeme sa slobodne, máme v sebe radosť a pocit dokonalosti. Disharmonická činnosť tejto čakry. Máme ťažkosti sa vyjadrovať, zajakávame sa, človek je zdržanlivý, plachý, tichý a utiahnutý. Alebo rozpráva o bezvýznamných veciach vonkajšieho života. Čakra čela, je to 3. oko, farba je tmavo-modrá indigo, nachádza sa medzi očami a ovplyvňuje tvár, oči, uši, nos, dutiny, malý mozog, žľazu, hypofýza. Táto čakra uskutočňuje vedomé vnímanie, nadzmyslové vnímanie, jasnovidectvo, intuícia. Harmonická činnosť sa prejavuje bystrým rozumom, schopnosť vizualizácie, prijímanie intuitívne, cítenie intuitívne a počúvanie svojej intuície. Disharmónia tejto čakry
odmietanie duchovných poznatkov, overovanie, dokazovanie vedeckými faktami, duševné spory, odmietanie duchovnej pravdy. Koreňová čakra, temeno hlavy, má fialovú alebo bielu farbu a časť tela je veľký mozog. Táto čakra nás spája s božským pôvodom, z ktorého sme vyšli. Jeho úloha je prijímať kozmické energie. Jeho úloha je spojenie sa s energiami stvoriteľa, anielským svetom, pozdvihnutými majstrami s kozmickými energiami. Takže toto boli hlavné čakry. No a ako môžete tieto čakry čistiť a dobíjať, pretože je veľmi dôležité, aby tieto čakry boli čisté. A je dôležité dávať si pozor na svoje myšlienky a presvedčenia, pretože s myšlienkami ovplyvňujete tieto čakry. A kryštáliky vám vedia veľmi pomôcť. Ku každej čakre patria rôzne kryštály a ľahnúť si na 20 minút, priložiť tieto kamienky, kryštáliky na čakry, pustiť si nejakú meditačnú alebo ukľudňujúcu hudbu alebo zvuky prírody, šum mora, vtáčiky, proste čo máte radi. A takto krásne si nabijete, očistíte svoje čakry. A keď si očistíte čakry a nabijete sa cez kryštáliky s energiami, tak vaše telo bude energetickejšie. A keď vaše telo bude čisté, energetickejšie, tak sa budete cítiť oveľa lepšie, budete mať lepšie myšlienky, budete mať pozitívne myšlienky, budete mať životnú silu, čo je veľmi dôležité, aby sme mali životnú silu, aby sme mali náladu. Takže v krátkosti som chcela len toľkoto o čakrách, aby ste vedeli, že ako je dôležité, aby naše čakry boli v harmónii. No a v mojom YouTube kanáli nájdete meditácie, čo sa týka čistenia čakier. Aj tieto si môžete vypočuť najlepšie večer pred spaním a takto sa naladíte na príjemný spánok. A spánok je veľmi dôležitý, pretože ak si človek nevie oddychnúť a má taký spánok, že sa zobudza, tak potom aj jeho telo je ráno unavené. Preto je dôležité kvalitný spánok, aby ste ráno vstali plný energie, pretože ráno ovplyvňuje celý váš deň. Keď ráno vstanete energeticky, tak celý deň budete energetickí a budete v pozitívnej nálade. Ďakujem, že ste si ma vypočuli a prajem vám všetko dobré.